Zdravím všetkých, vítajte v tutoriáli k LaTeXu. V tejto časti by sme sa pozreli na to, ako do vašich dokumentov môžete dostať obrázky. Na úvod mi ale nedá nepovedať, že vkladanie obrázkov, najmä vo Visivik nástrojov, ale aj vo všeobecnosti, je najmä u neskúsených autorov väčšinou katastrofa. Väčšina ľudí nevie, kam obrázok v dokumente má dať, aké sú vôbec pravidlá vkladania obrázkov, aby to vyzeralo aj dobre, aj čitateľne. Vo Visivik nástrojoch dokonca je často problém aj s tým, že tak, ako ten dokument tvoríte a postupne doplňate a máte v ňom nejaké obrázky, tak tieto obrázky dosť často rozhádžu celé rozloženie dokumentu. Musíte ho neustále udržiavať. Okrem toho, mnoho ľudí zabúda na to, že by obrázky mali mať nejaké popisy, neodkazuje sa na obrázky v texte a tak ďalej. Ak budete používať LaTeX, tak mnoho z týchto bolestí za vás vyrieši, aj keď zo začiatku budete mať možno problém pochopiť, akým spôsobom sa obrázky v LaTeXu spracúvajú. V momente, ako to pochopíte, tak zistíte, že je to ten najlepší spôsob, ako dokumenty s obrázkami vôbec tvoriť. Dobre, poďme sa teraz pozrieť na to, ako do LaTeXu dostaneme obrázky. Prvú vec, ktorú musíme vždy spraviť, je pridať jednu knižnicu, ktorá nám toto umožní. Použijeme príkaz use package a knižnica sa volá Graphics. Trošičku čudný názov. Stačí si ho zapamätať. Respektíve je to vždy vygoogliteľné. No a potom samotný obrázok na mieste, kde ho chceme. Tuto mimochodom je taký dlhší text. Ten dokument si môžeme najskôr preventívne vygenerovať, aby sme videli, ako vyzerá. Je to proste 1,5 strany, povedzme, textu. A ja do neho niekde chcem vložiť obrázok. Chcem sa na ten obrázok potom odkázať. Ten obrázok mám uložený v podpriečinku Images, respektíve sú to dva obrázky, zatiaľ použijeme ten prvý. Čiže obrázok vložíme tak, že je to séria príkazov. Begin figure. Figure znamená v podstate označenie takzvaného plávajúceho objektu, alebo teda objektu, ktorý sa potom niekde umiestni. A dovnútra sa potom môžem rozhodnúť, čo chcem dať. Typicky tam chcem dať obrázok, čo sa priamo robí príkazom include graphics. Pričom argumentom tohto príkazu je cesta k tomu obrázku, relatívna cesta. Hej? Čiže relatívna cesta od tohto súboru je images lomeno scheme png. Okay, čiže toto je ten môj priečinok, toto je podpriečinok scheme png. Dobre, poďme skúsiť, čo to spraví. Vidíme, že do dokumentu sa naozaj pridal obrázok. Čo už si teraz môžeme všimnúť, že sa nepridal tuto medzi tieto dva odstavce, tam, kde som dal deklaráciu toho obrázku, ale hodil sa hore. Je to preto, že LaTeX sa snaží obrázky by default dávať na hornú časť strany, pretože tam v skutočnosti patria. Pokiaľ deklarujeme potrebu obrázka niekde v tomto texte, tento text má prísť na nejakú stranu, tak navrch tej strany sa LaTeX snaží dávať ten obrázok. Čo typicky ľudia robia, že sa ho snažia dať ten obrázok medzi ten text? Dá sa to samozrejme spraviť, ukážeme si za chvíľu ako. Otázka naozaj znie, že či to je typograficky správna zvyklosť to tak robiť. A odpoveď je nie.
najmä pokiaľ sa jedná o väčšie obrázky. Dobre, ten obrázok, ako sme si všimli, bol príliš veľký. My ho z pravidla chceme mať na šírku textu. To sa robí tak, že sem pridáme nepovinný argument, v ktorom povieme niečo takéto. Napíšeme width rovná sa text width. Čím vlastne povieme, že šírka obrázka má byť rovná šírke textu. A toto si opäť stačí zapamätať, respektíve to za každým vygooglite. Toto je nejaký príkaz, za ktorým sa skrýva šírka, ktorá je aktuálne nastavená pre daný dokument. Mohol by som sem dať natvrdo aj nejaké číslo. To však nie je dobrý zvyk, pretože to číslo môže byť pre rôzne typy dokumentov iné. Toto je väčšinou bezpečná možnosť, ako ten obrázok dať na šírku textu. Poďme skúsiť, čo to spraví. A už toto máme. Vyzerá to teda v poriadku. Pokiaľ chcete nastaviť menšiu veľkosť obrázka, môže sa stať, respektíve nejakú veľkosť obrázka, ktorá je odvodená od tej šírky textu, tak veľmi jednoducho to spravíte tým, že sem pridáte nejaké číslo, dajme tomu 0,8, čo je koeficient, ktorým sa vynásobí táto šírka a to bude potom celková šírka obrázka. To znamená, ak som dal 0,8, ten obrázok bude ešte o kúsoček menší. Vidíme, že je kúsoček menší. Dobre, čo typicky chcete robiť je vycentrovať obrázok, teraz to dobre vidno, že to potrebujeme. Spravíte jednoducho tak, že na začiatok ešte predtým, než to pridáte, vložíte príkaz centering. To je vlastne prepínací príkaz na centrovanie. O prepínacích príkazoch sme hovorili pri formatovaní textu, čiže toto by konceptuálne nemalo byť problematické. Poďme sa pozrieť, čo sa stalo. OK, obrázok je teraz pekne vycentrovaný. Ďalšia vec, čo potrebujeme k obrázku typicky je popisok. Ten sa robí príkazom caption. A vidíme, že vložením nám pribudol opis a zároveň nám pribudol automaticky nám pribudlo číslo obrázku. V tomto prípade 1. To číslo obrázku viete formatovať všelijak, nebudeme sa tým zaoberať. Podstatné je, že tieto čísla sa generujú automaticky. Pokiaľ sa na obrázok potrebujeme odkazovať v texte, musíme najskôr obrázok označiť príkazom label, pričom tu si vymyslíme nejaký kľúč, nejaký identifikátor toho obrázka, ktorý potom budeme používať pri odkazoch. Čiže napríklad, ak je toto obrázok nejakej schémy, tak je najjednoduchšie si to pomenovať rovnako. Prípadne dať si sem nejaký prefix, že obrázok, aby sme vedeli, že to je odkaz na obrázok, neskôr v texte. No a potom v texte samotný obrázok referencujeme príkazom ref, podobne ako sme referencovali časti dokumentu a sem dáme ten kľúč takýmto spôsobom. Dobre, poďme pozrieť, čo sa stalo. Musíme dvakrát pregenerovať, pretože už používame nejaké odkazy. Vidíme, že to číslo toho obrázka sa vložilo na miesto, kde je ten príkaz ref. Dobre, poďme teraz vložiť druhý obrázok. Kúsok nižšie poďme. A toto si požičajme. Budeme z toho vychádzať. Druhým obrázkom, ktorý tu mám, je nejaké PDF-ko. Je na ňom takáto heatmapa z jedného experimentu. PDF-ko som zvolil preto, aby ste videli, že sa dá vložiť aj PDF.
Čiže vymením sem iba názov súboru. Tak ako som pridal PNG súbor, teda v princípe nejakú bitmapu, tak môžem pridať aj PDF-ko, ktoré má tú výhodu, že tam môže byť aj vektorová grafika, ktorú častokrát potrebujete, ktorá je lepšia. Vždy, keď môžete, používajte vektorovú grafiku a nie rastrovú, pretože to samozrejme, jednak vám to môže pomôcť znížiť veľkosť dokumentu a dva, pri tlači to bude vyzerať oveľa, oveľa lepšie. Dobre, povedzme, že tuto potrebujem plnú šírku. Ten label by som samozrejme mal zmeniť, hej, to by malo byť niečo iné. A niekde do textu by som sa mal vždy aspoň raz na ten obrázok odkazovať. OK, skontrolujme to. Okay, vidíme, že tu pribudol druhý obrázok, opäť na vrch strany. Dobre, keď sa pozrieme na výsledok, je tu ešte nejaký warning. Pozrieme sa, že čo je zač. Aha, jasné, to je len nejaký komentár k verzii toho PDF-ka. Nič, čo by nás teraz zaujímalo. Dobre. Teraz, pokiaľ chceme obrázky umiestňovať, pokiaľ si napríklad naozaj želáme, aby obrázok sa neumiestnil na vrch strany, ako je to štandardné, môže sa nám to stať napríklad naozaj pri malých obrázkoch, ktoré z nejakého dôvodu chceme mať skutočne zaintegrované akoby do toho textu, tak môžeme to spraviť. Pozíciovanie obrázkov sa nastavuje pomocou nepovinného argumentu za príkazom begin figure. Čiže sem dáme hranaté zátvorky a do tých zátvoriek dáme niektoré, prípadne viacej písmenok, ktoré označujú, ktoré pozície pre tento obrázok považujeme za prípustné. Možnosti máme tieto. Môžeme ten obrázok dať hore, to sa označuje T ako top. Môžeme preferovať jeho umiestnenie dole, to sa označuje B ako bottom. Môžeme preferovať jeho umiestnenie na mieste, kde sme vložili túto deklaráciu, to sa označuje H ako here. Prípadne môžeme preferovať, aby sa tento obrázok zobrazoval na samostatnej strane, to sa označuje ako float, respektíve F ako float, teda page of floats. To poradie, ktoré sem takto umiestním, determinuje, že čo preferujem. Pokiaľ sem dám všetky 4, tak v princípe nechávam LaTeXu v skutočnosti voľnú ruku. Preto je logickejšie skôr zadávať len niektoré z týchto písmeniek, čiže napríklad môžem zadať iba písmenko H, pokiaľ ten obrázok naozaj chcem uprostred strany na mieste, kde som ho definoval. Čiže poďme sa pozrieť. Jasné, nezavreli sme PDF-ko. Ešte raz. A vidíme, obrázok sa teraz umiestnil naozaj na miesto, kde ho chceme. LaTeX nie vždy dokáže vyhovieť našej požiadavke, pokiaľ toto chceme spraviť. Skúsme napríklad aj tento obrázok dať naozaj na miesto, kde chceme. Uvidíme, či sa to podarí. Pretože sa nemusí. Ten obrázok môže byť napríklad príliš veľký na to, aby sa niečo také podarilo LaTeXu. LaTeX sa totiž vždy snaží, aby to všetko vyzeralo pekne. Dobre, v tomto prípade sa mu to ešte podarilo.
A v prípade, že sa mu to nepodarí a vy to napriek tomu tam chcete mať, môžete pritvrdiť tým, že pridáte výkričník do tejto deklarácie. A vtedy sa LaTeX bude naozaj snažiť a povolí akoby zo svojich štandardov toho, čo považuje za pekné, a bude sa vám snažiť tam ten dokument, ten obrázok umiestniť. A niekedy sa však ani to nepodarí a vtedy urobí fallback do niektorej z ďalších možností. Z pravidla malé obrázky nemáte problém umiestňovať, väčší problém je s tými väčšími. Pokiaľ obrázok má mať viac ako polovicu strany, tak je na zváženie, či ho nedať naozaj na samostatnú stranu, teda na tento page of floats, takýmto spôsobom. Môžeme sa pozrieť, ako to zafunguje. Jasné, s touto časťou dokumentu sa nič nedieje. Tuto ďalej pokračuje ten text a obrázok je potom na samostatnej strane. Až za tým. OK. Niekedy sa vám stále nebude dariť to, aby vaše obrázky boli umiestnené tam, kde sú. Ani LaTeX v tomto nie je ideálny. Stáva sa to hlavne vtedy, pokiaľ máte obrázkov príliš veľa a textu príliš málo. LaTeXu väčšinou vyhovuje, pokiaľ má dostatočne veľa textu a vtedy sa tie obrázky dajú pekne poumiestňovať a budú aj blízko tých miest, na ktoré, kde sa na ne odkazujete a tak ďalej. Pokiaľ sa potrebujete s obrázkami viac hrať, samozrejme trochu záleží na tom, kde ich v texte umiestnite. Hej, to znamená, ak používate tento prepínač H, tak naozaj ten obrázok by mal byť aj v tom zdrojaku umiestnený tam, kde by ste ho približne chceli mať. No, pokiaľ sa to napriek všetkému nedarí, existuje jeden príkaz, ktorý je veľmi silný, ktorým si veľa vecí viete pokaziť, ale pokiaľ ho správne použijete, tak by ste mali byť v pohode. Ten príkaz je Clear Page. A tento príkaz má dva efekty. Prvý efekt je, že začne sa nová strana. To znamená, všetko, čo nasleduje ďalej po tomto príkaze, má začať na novej strane. Druhý efekt je, že všetky obrázky, respektíve plávajúce objekty, ktoré doteraz neboli umiestnené, sa umiestnia. Až potom sa bude pokračovať. To znamená, pokiaľ sme doteraz mali situáciu, že tento veľký obrázok má ísť na samostatnú stranu, tak pokiaľ sme to pustili a pozreli sa, tak ten obrázok bol úplne na konci dokumentu. Lebo tak sa to štandardne robí. Hej. Obrázky, ktoré sú veľké, ktoré majú ísť na samostatné strany, sa vyskytujú na konci kapitol. A pokiaľ potrebujem ale, aby ten obrázok bol naozaj skôr ako tento text, tak môžem sem dať ten Clear Page. A vtedy, tak ako som povedal, začne sa nová strana, to, čo je tu ďalej, pôjde na novú stranu. A všetky obrázky, vrátane teda to, aj tohto, sa najskôr musia niekde umiestniť. Čiže tá strana s tým veľkým obrázkom sa zaradí skôr, ako bude strana s týmto textom. Pozrieme sa, či to tak fakt je. A vidíme, že áno, hej, ten text ide až po tomto obrázku. Samozrejme, tuto hore je problém v tom, že je tu takmer prázdna strana, čo určite nie je pekné. Pokiaľ by som napríklad bol v tejto situácii, tak jasné, zafunguje to s tým prepínačom H, hej, teda here. Pokiaľ by ten obrázok bol dosť veľký, tak potom by som začal premýšľať, že či predsa len tento text napríklad nepotrebuje, nemusí byť tu a tak ďalej. Už to závisí od konkrétnej situácie, od obsahu, ktorý riešite. Nevýhodou tohto clear page je, že to je v podstate lokálny zásah, ktorý bolo treba spraviť ručne a ktorý
sa nemusí vyplatiť, pokiaľ ten dokument ďalej budete upravovať, pretože potom môže zbytočne kaziť ten obsah toho dokumentu, respektíve to rozloženie. Napríklad tento prípad, ktorý sme tu mali, že tento malý kus textu tu zostal, tak ten mohol vzniknúť kľudne tým spôsobom, že doteraz tu bola len jedna strana, táto prvá, hej, a tento text tu nebol, tento text, čo je na tejto prvej strane, bol, dajme tomu, kratší. A všetko vyzeralo v pohode, mal som tam ten clear page, hej, lebo vlastne tento obrázok som chcel kvázi na druhej strane, teda na tejto, hej, a tento text potom na tretej strane, teraz je na štvrtej. No ale neskôr som si pomyslel, že tuto by som ešte potreboval niečo rozkomentovať, rozviesť. Vznikol tu ďalší text a celé sa to pokazilo. Toto môže bežne nastať, pokiaľ tie clear page v tom dokumente máte, a preto odporúčam, pokiaľ ich naozaj potrebujete použiť, robiť to úplne, úplne nakoniec, po tom, čo ten dokument máte napísaný, a dajme tomu, na konci jeho písania zistíte, že vám nevyhovuje, kde sú tie obrázky umiestnené. Dobre. Myslím, že to je k základom obrázkov všetko a uvidíme sa v ďalšom videu.